Ako orlica povzbudzuje svoje hniezdo. Túto malú knižku napísal brat William Marion Branham v roku 1959. 5. Mojžišova, 32. kapitola, 11. verš. Ako keď orlica povzbudzuje svoje orličatá, vznáša sa nad svojimi mláďatami, rozťahuje svoje krídla, berie ho, nesie ho na svojich perutiach. Anglický preklad z Biblie King James. Ako orlica čerí svoje hniezdo, trepoce nad svojimi malými, rozťahuje svoje krídla, berie ich, nesie ich na svojich krídlach. Tým, že som človekom, ktorý je rád vonku, vždy som sa divil, prečo Boh pripodobnil svoje dedičstvo k orlovi. Mojou prvou Bibliou bola príroda a ja to milujem. Vidíte Boha v prírode, ako ho hľadáte, lebo On je jej stvoriteľom. Videl som tých veľkých vtákov a videl som, keď som bol vo vysokých horách, kde majú svoje bydliská. Keď som pásol dobytok a bol som správcom a potom, keď som sa obrátil, Biblia to odo mňa nikdy nezobrala. Milujem byť v prírode a sledovať, ako sa Boh pohybuje vo svojom vesmíre. Dedičstvo Božie je pripodobnené k veľkému orlovi. Čítal som, že v Palestíne žije 42 orlov. Slovo orol znamená ten, ktorý sa krmi s obákom, čo je veľmi nádherný príklad, ako Boh krmi svoje deti, slovom skrze jeho ústa. Človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z úst Božích. On je ten orol, ktorý krmi svoje orličata slovom. A všimneme si, že Boh často pripodobňuje svojich prorokov k orlom a on sám sa tiež pripodobňuje k orlovi. On je Jehova orol a my sme jeho orličatá, jeho maličky. A či nás on nekrmi z jeho vlastných úst, človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z úst Božích. Boh krmi nás, svoje orličatá, jeho slovom, jeho vypovedaným slovom. Mnohokrát som si pochutil na nejakom dobrom jedle, stejku alebo kurati, ale nikdy sa nedokážem tešiť z nejakej hostiny tak, ako sa teším s Bohom pri jeho stole. Len nechávame, aby nás Boh krmil jeho dobrým slovom a to je ohromný pokrm v našich ústach a pre naše vnútornosti. Cirkev dnes, podľa môjho názoru, hladuje na smrť, tak povediac. V dnešných duchovných časoch nemôže nič nahradiť orly pokrm. Jedine skutočná orlia strava bude dostatočná a keďže sme orly, musíme mať potravu, ktorou sa krmia orly. Nie nejaké sociálne zhromažďovanie, alebo večera v suteréne cirkvi, alebo večierok pletenia a šitia. Potrebujeme orly pokrm, byť krmený z úst orla Jehovu. Dve veľké krídla orla sú pre vyslobodenie. Tiež reprezentujú starý a nový zákon. Ďalšia vec pri orlovi je, že on sa dokáže vzniesť do oblakov vyššie ako ktorýkoľvek iný vták. Počuli ste ten výraz, že niekto má oči ako jastrab. Ale jastrab je amatér, čo sa týka videnia v porovnaní s orlom. Jastrab nedokáže vidieť ani do polovičnej vzdialenosti videnia orla. A ak by sa jastrab pokúsil nasledovať orla hore do tých výšok, zahynul by. Preto je orol špeciálne stvorený, aby mohol žiť vo výškach. Boh pripodobňuje svojich prorokov k orlom. Čím vyššie ideš, tým ďalej môžeš vidieť. Ak ideš hore a nemáš také oko, ktorým dokážeš vidieť ďalej, je ti k ničomu, že ideš vyššie. Tak Boh, keď nás berie vyššie, dáva nám schopnosť vidieť ďalej. Páči sa mi to. Čím vyššie ideš, tým ďalej môžeš vidieť. Teraz, keď sme pripodobnení k orličatám, potom sa vznesieme po orlej ceste do nebeskej oblohy. Všimli ste si, že iné vtáky sa snažia vyletieť príliš vysoko? A sledujte, čo sa deje. Oni vyštartujú za orlom a idú hore, práve tak ako orol, ale potom, čo sa dostanú hore, začnú sa sťažovať. Zistujú, že sa nehodia na orlí let. Jeden povie, toto už nevydržím, a druhý sa začne sťažovať zase na niečo iné. Čo je to? Oni nie sú stavaní ani povolaní, aby leteli tak vysoko ako orol a oni poletia rovno späť do svojich studených mŕtvych cirkví a zomrú hladom. Ale nie orol, on plachtí ďalej a ďalej. Všimnite si, ako sa orol bude vznášať vo vetre. Nastaví svoje veľké krídla a plachtí. Páči sa mi to. A tak to robí veriaci. On nebeha od piliera k stĺpu. Tento týždeň metodista, ďalší týždeň letničný. On nastavuje svoju vieru v Boha a plachtí ďalej. Jazdí na Božom milom vetre. Chcem vám povedať jedno prežitie, ktoré som mal v Koloráde, keď som tam poloval. Raz som tam v horách poloval na losa. Bolo to skoro v sezóne. Snehy, ktoré by ich zahnali dolu, ešte neprišli, tak som musel ísť až na hornú hranicu lesa. V okruhu 70 míľ tam nebol okrem mňa nikto. Jeden farmár si urobil inú trasu a mali sme sa stretnúť o 4 dní. V to ráno som si uviazal koňa a išiel som hore do regiónu, kde som pred rokmi zvykol vyháňať dobytok. Zrazu prišiel dážď. Ukryl som sa pod vyvrátený strom, až kým dážď neprešiel.
Trochu popršalo, potom trochu posnežilo a potom svietilo slnko. Trochu som bol mokrý, tak som si pretieral tvár a vyliezol som spod toho stromu. Stál som tam, keď som začul niečo v tej dutine. Nejaký starý vlk začal zavíjať a jeho partnerka mu odpovedala dolu v údolí. Dávid povedal, hlbina volá k hlbine. Milujem divočinu a keď som počul zavíjať toho starého vlka a jeho partnerku, ako mu odpovedala, niečo dolu vo vnútri vo mne začalo volať. Na západnom horizonte začalo cez skaly nakúkať slnko. Ako išlo dolu, zasvietilo na tie ihličnany z námrazov a vyformovalo to dúhu. Hneď na to som začul stádo losov, po ktorom som išiel. Veľký starý los zavolal svojim trúbením do tej veľkej húštiny. Začal som plakať. Nemohol som si pomôcť. Niečo vo mne miluje prírodu a keď hlbina volá po hlbine na zvuk tvojich trubíc, Žalm 42:7, ja sa jednoducho rozplývam. Keď je tam nejaká hlbina, musí tam byť hlbina, ktorá na to odpovie. Predtým, ako je na chrbte ryby plutva, musí tam byť pre ňu voda, v ktorej bude plávať. Predtým, ako bol na zemi prvý strom, musela tam byť zem, inak by tam nebol žiaden strom. Pred pár rokmi som čítal, že nejaký malý chlapec jedol gumy z ceruziek a jeho matka ho našla, ako jedol pedál z bicykla. Prehliadka na klinike dokázala, že ten chlapec mal nedostatok síry. Ak je niečo v tebe, čo túži po síre, musí byť síra, ktorá na to odpovie. Nie je žiaden muž alebo žena, ktorí kedy mali chuť po Bohu tak, ako vy teraz túžite mať viac Boha. Vystierate sa mať viac Boha. Ak je v tebe túžba pre viac Boha, niekde musí byť viac Boha, aby si to prijal. Videl som tie farby dúhy a tam hlboko vo mne bolo niečo, že som nemohol zostať ticho. Mohol som vidieť Boha v prírode, mohol som vidieť Boha v západe slnka, mohol som počuť Boha volať, mohol som počuť a vidieť Boha všade. Ak dostaneš Boha do svojho vnútra, môžeš ho vidieť všade, kam sa pozrieš. Ale on musí prísť do tvojho srdca. On ťa musí premeniť z kurčaťa na orla. Musí ti dať túžbu urobiť niečo. A ako som tak sledoval, zrazu som začul borovicovú veveričku. Možno vy, bratia, viete, čo sú oni zač. Oni narobia veľa hluku, ale nikam sa nedostanú. Tam bola a sedela tam na takom pahýli, rapotala. Pomyslel som si, malička, čo ty robíš? Uvidela v búrke veľkého orla a ukryla sa pod tento spadnutý strom. A potom vyskočil tento veľký orol. Povedal som, už vie, maličká borovicová veverička, prečo si taká hlučná? Ona nesledovala mňa, ona sledovala toho orla. Chvíľu som ich sledoval a pomyslel som si, Bože, prečo si zmenil moje myšlienky o tom tam dolu na toto tu? Čo je v tomto? Tu je tá malá letiaca veverička, nie je hodná ani haliera. A tu je starý orol, jediná vec, ktorú vie, je lietať v oblakoch. Ale pomyslel som si, prečo si zmenil môj pohľad, aby som sa díval sem? A ako som sledoval toho starého chlapíka, ako mával svojimi krídlami, pomyslel som si, bojíš sa ma? Mám tu pušku, mohol by som ťa zastreliť, ak by som chcel. Chytil som pušku a pozoroval som tie veľké oči, ako ma sledujú, a on ďalej mával svojimi pierkami. Pomyslel som si, áno, vidím, prečo si taký odvážny. Tu je ten dôvod, prečo nie si zbabelec. Boh ti dal tie dve mocné krídla a ty máš v tie krídla dôveru. Ak len môžeš vziať krídla Biblie, Božie napísané slovo a mať toľko dôvery v Božie slovo skrze Ducha Svätého. Keby sme mohli mať aspoň toľko dôvery, ako má orol vo svoje krídla. On vedel, že on môže len raz vyskočiť a hneď byť za tým drevom, že ho nebude môcť nikdy zastreliť. Sledoval som ho a po chvíli bol trochu unavený a urobil jeden veľký skok a asi 2 razy pleskol krídlami a viete, čo urobil? Nepleskol znovu. On len vedel, ako nastaviť svoje krídla a on držal tie krídla. A keď prišiel vietor, on ich zodvihol a ja som tam stál a díval sa, až kým nebol len malou bodkou. Potom som znovu plakal. Pomyslel som si, Bože, to je to. Ak by len cirkev vedela, ako nastaviť svoje krídla viery do zasľúbenia Božieho a nepripájala sa do každého malého izmu, ktorý príde. To nie je to. To je len nastavenie svojich krídel do jeho zasľúbenia a Duch Svätý ťa pozdvihuje hore. On zanechal tú k zemi priviazanú borovicovú veveričku, ktorá tam sedela a rapotala, dni zázrakov pominuli, nie je niečo také ako krst Duchom Svätým, vy ste len banda idiotov, to je všetko, čo o tom je, a tak ďalej, a tak ďalej. Ten orol len odišiel hore, zanechajúc tú malú rapotačku za sebou. Nech nám Boh pomôže, aby sme mohli vziať krídla orla, vziať každé Božie zasľúbenie, ktoré nám On dal v Biblii. To je ten dôvod, bratia, prečo nežijete v otroctve. To je preto, lebo ty nastavuješ svoje krídla do Božieho zasľúbenia a skrze vieru ťa Boh pozdvihol.
Orlica čerí a povzbudzuje svoje hniezdo. A ak je niekto, kto sa odváži nastaviť svoje krídla do Božieho zasľúbenia, do jeho slova, Boh ťa vezme z tohoto mizerného, nespravodlivého, bezbožného, sebeckého života, v ktorom žiješ a oslobodí ťa a urobí šťastným. Budeš žiť ponad hriechom a v blaženej atmosfére, o ktorej svet nič nevie. Amen. Pamätám si raz, keď som bol v zoo Cincinnati v Ohiu a díval som sa na orla, ktorý bol uväznený. Bol to jeden z najžalostnejších pohľadov, ktoré som kedy videl. Tento veľký nebeský vták bol lapený do siete a chytený a niekto ho dal do klietky. Ten úbožiak bol tak mimo, že on len narážal z celej svojej sily do tých veľkých tyčí, trepotal krídlami, len aby sa znovu našiel na chrbte. On sa tak ubil o tie tyče, až všetko jeho perie bolo z jeho krídel vytrhané a jeho hlava a tvár boli doráňané. Ako som ho ďalej sledoval, on kráčal hrdo sem a tam a potom celou svojou silou narazil do tých tyčí, len aby znovu spadol. Potom tam ležal na podlahe. Jeho unavené oči hľadeli do oblohy a ja som rozmýšľal, ako on nebol utvorený, aby bol na zemi. On je nebeský vták, celé jeho vybavenie je žiť na modrej oblohe, ďaleko ponad tento starý svet. Potom vidieť takéhoto vtáka, ktorý je stvorený, aby lietal v oblakoch, takto ležať, učinený, aby sa vznášal, ale jeho život je teraz chytený skrze chytráctvo človeka. Aký žalostný pohľad. Ale bratia, je to bežná vec prejsť sa po uliciach Chicaga alebo ktoréhokoľvek iného mesta a nájsť ľudí, ktorí boli stvorení na obraz Boží, učinení, aby boli synmi a dcérami Najvyššieho a nájdete ich zmenených hriechom, zlozvykom a starosťami o tento život. Oni sú v ďaleko žalostnejšom stave ako ten orol. Človek nebol stvorený, aby bol zviazaný. Človek bol stvorený, aby bol slobodný. Ten, koho syn vyslobodil, ten je v pravde slobodný. On nemusí byť zviazaný. Zabralo by mi to hodiny vyjadriť pocity v mojom srdci, keď pomyslím, ako sú ľudia zmenení a ako nežijú vo svojich Bohom daných privilégiách. Človek je učinený na obraz Boží a on nemusí byť otrokom satanovi. Boh učinil človeka na svoj vlastný obraz, aby bol synom. Umiestnil do neho dušu a smäd po Bohu. Potom sa ľudia snažia uhasiť tento požehnaný svätý smäd pomocou whisky, alkoholu, tabaku a rôzneho spôsobu života. To je hanba snažiť sa uhasiť smäd po Bohu inými vecami. Zviazaný hriechom, nie že by si to Boh prial, ale ľudia sa dobrovoľne dostávajú do takého stavu. Bolo by to pre nás dobre študovať život orla, sledovať jeho vybavenie a potom si od neho brať príklad. Verím slovu. Ono hovorí o orlovi, že on si obnovuje svoju mladosť. Zvyklo sa myslieť, že orol si z času na čas obnovuje svoju mladosť, že sa znovu privádza do mladosti. Neskôr sme zistili, že on si nie doslovne obnovuje mladosť, ale to, čo sa deje, je to, že on má niekedy čas, kedy sa cíti tak dobre, že sa správa, ako by bol znovu mladý. Pripodobnil by som to k zhromaždeniu, kedy Božie orličatá, hoci môžu byť už trochu v pokročilom veku, sa dostávajú do pocitu, že sú znovu mladé, keď prichádza zhromaždenie. Začínajú sa cítiť dobre, cítia sa znovu mladí. Cítim sa lepšie, keď viem, že prítomnosť Božia je bližšie ako inokedy. No teraz, ak si pozorne všimnete, uvidíte, ako sme pripodobnení k orlovi v tom, že on si obnovuje svoju mladosť. Poprvé, on je jediný vták, aký existuje, ktorý môže byť celý vyčerpaný vo všetkom, byť na pokraji smrti a on sa navráti do sily a vznesie sa do neba ako mladý vták. No prečo nás Boh pripodobňuje k orlom? Je to pre toto. Keď si celý na dne, ako to zvykneme hovoriť, prichádza dobré zhromaždenie a ty si obnovený v duchu. Videl som, keď do mesta prišlo prebudenecké zhromaždenie a starí a mladí boli oživení a tancovali a radovali sa v Pánovi ako malé šťastné deti. Videl som ľudí, ktorí boli zviazaní na invalidných kreslách a na smrteľných posteliach s rakovinou, ale keď Boží duch zavanul s prebudením, oni boli tak obnovení a vzniesli sa z invalidných kresiel a z lehatok radujúca. Náš veľký Boh nás obnovuje naše zdravie, obnovuje našu silu, obnovuje našu nádej. On nás ustavične obnovuje. Amen. Vidíte, dráhy, prečo sme pripodobnení k orlom? Sme obnovení v duchu, práve tak, ako oni. Ďalšia vec, ktorú chcem, aby ste si všimli, je toto. Matka orlica nevybuduje svoje hniezdo na zemi. Ona ide na ten najvyšší horský vrchol. Matka orlica si robí svoje hniezdo v skale, krmi svojich maličkých a jedného dňa sa rozhoduje, že nechce, aby jej mláďatka boli ako kurence. Sliepka je vták práve tak ako orol, ale ona je k zemi priviazané stvorenie. Môže poskočiť a trochu poletieť, ale sotva zodvihne svoje nohy od zeme. Toto mi pripomína to tzv. Kresťanstvo, ktoré dnes majú niektorí ľudia. Majú práve toľko náboženstva, aby ich to urobilo mizernými. Môžeš byť schopný povedať, že máš svoje meno v knihách,
ale či si sa niekedy vzniesol do nebeských výšin? Orol si nikdy nerobí svoje hniezdo tu dolu na zemi. On to robí tak vysoko v skale, ako len môže. On je typom cirkvi živého Boha. Aké požehnané privilegium to je vedieť, že Boh nás ukryl v trhline skaly Golgoty, ďaleko za zavíjaním nepriateľa. Ó, aké privilegium máme. Vysoko hore v tej skale je to, kde tá matka orlica dáva narodenie svojim maličkým. Ona ich vychováva, stará sa o nich tam vysoko v skale, kde sa žiaden kojot nevyšplhá. Ona je ďaleko od nich. Som tak rád, že máme nebeského Otca, ktorý, ak mu dovolíme, nás postaví na miesto, kde nás tí zavíjajúci diabli nemôžu obťažovať a kde sa nás nemôže dotknúť to lákadlo whisky a nočných klubov, ďaleko za tými skazenými prúdmi tohoto sveta a jeho fantázií. Tak keď tá matka orlica stavia svoje hniezdo, pozháňa si halúsky a paličky a listy a kúsky dreva z konárov. Ona je veľmi opatrná, lebo nechce, aby sa jej maličky prepichli konármi, alebo aby ich pichali halúsky. Tak čo ona robí? Ide a nájde baránka, zabije ho a stiahne mu kožu, prinesie ju do hniezda a rozprestrie ju a upevní, až kým jej hniezdo nie je skutočne útulné a pohodlné pre jej maličké. A to je to, akým to robí Boh pre nás. Keď Boh vidí, že sa ideme znovu zrodiť, on nás sleduje počas zhromaždenia, aby videl, čo budeme robiť. Nezabudnite to. A on pripraví pre teba hniezdo vo svojom kráľovstve, lebo on vie, že skoro sa mu narodí ďalší orol. A ako vás jeho duch vábi, všimnite si, ako sa príjemne a uspokojivo cítite. A všimnite si, či nie je Boh baránkom, ktorý spôsobí, že tvoje bydlisko je také milé, pokojné a bezpečné. On je tým baránkom tvojho hniezda, tvojim bydliskom, chvála Pánovi. Práve tu chcem, priatelia, toto zdôrazniť. Ponad všetko, vážte si Boha za to milé bydlisko, ktoré vám dáva. Pamätajte, iba blázni kráčajú v okovaných topánkach tam, kde sa anjeli boja stúpiť. Ako ma to zarmucuje, keď počujem vás, ako Božie deti, sa sťažovať a reptať. Hanba vám všetkým, ak ste vinní. A vy ľudia, ktorí nazývate druhých náboženskými fanatikmi, hanba vám. Či nevieš, že si blázon kvôli takému vyhláseniu? Dovolte, nech vám poviem toto. Blázon nazve iného kresťana náboženským fanatikom alebo nejakým iným neúctivým menom a anjeli sa boja čo i len pomyslieť na také niečo, nie to ešte ich vysloviť. A vy ľudia, ktorí prichádzate na zhromaždenie a nazývate skutky Božie Belzebúbom, alebo zaujímate ľahostajný postoj, alebo pokrčíte plecami a odidete po jednom alebo dvoch večeroch, hanba vám. Či neviete, že anjeli by sa neopovažili povedať jedinú vec proti jednému z Božích sluhov alebo jeho detí? A na každom zhromaždení, ktoré sa deje, má Boh svojich anjelov, aby pomohli. A títo anjeli ťa sledujú a starajú sa o teba počas celého zhromaždenia. A potom sú poverení ísť s tebou domov, aby ťa strážili a zachovali v bezpečí. A rovno tu, dovol, nech sa ťa opýtam. Či si ty tak zainteresovaný ohľadne tvojho brata? Či si ty tak zainteresovaný ohľadne zhromaždenia? Akým ľahkým to on robí pre nás kráčať s ním. A teraz sa znovu pozrime na tú matku orlicu. Všimnite si, ako ona sleduje svoje mladé orličatá, ako sleduje každý ich pohyb. Ona je zainteresovaná. Ona ich nenechá vypadnúť z hniezda. A pozrite sa, ako vás sleduje náš veľký nebeský Otec. On vás nenechá upadnúť. Jehova orol sleduje svojich maličkých. Haleluja. Niekedy si myslím, že by sme si mocou Božou zlámali krk, ak by nás Boh nebol sledoval. On určuje naše limity. On nás zachováva v hniezde a rozťahuje nad nami svoje veľké krídla. Keď to robí, tak nám nikto nemôže ublížiť alebo vytrhnúť z jeho ruky, z jeho vlastného hniezda. Len si pomyslite, akí ste boli bezmocní, keď ste sa mu na začiatku narodili. Ale pozrite, ako vás on sledoval. On vás nikdy neprestáva sledovať. Aké je to požehnané. Tá matka orlica sleduje svoje orličatá, až kým nie sú celé operené. Keď si myslí, že už dostatočne dospeli, tak vtedy to hniezdo prehrabáva. Plakal som, ako som to ďalekohľadom pozoroval. Ona naletí smerom k hniezdu a s tými veľkými krídlami dá tým orličatám taký vzduchový úder. To striasa z tých orličat všetko voľné perie, pretože ona ich pripravuje na ich prvý solo let. Tie malé orličata vedia, že niečo sa ide stať, lebo oni sú orly. Oni cítia ten úder silného nesúceho sa vetra a to hniezdo sa trasie. Tá matka vydá určitý zvuk, rozprestrie svoje krídla a tie malé orličatka nejako prirodzene vedia, ako majú umiestniť svoje nohy v jej krídlach a so svojimi zobákmi sa zachytia do toho silného peria. Matka otočí svoju hrdú hlavu a vidí svoj krdel, vykrikne, lebo je plná radosti.
Jej orličata poznajú svoje miesto a ona sa vznáša do výšok. Ide tak vysoko, ako len môže. Tie malé orličata ani trochu nešomrú. Oni sú len ticho a idú na miesta, o ktorých by si nikdy nemysleli, že tam pôjdu.